Florbalisti Falcon Stará Ľubovňa sa počas soboty a nedele rozlúčia s prvoligovou sezónou. V sobotu 28. januára od 18. hodiny privítajú v športovej hale lídra súťaže z Rabče a na druhý deň od 15. hodiny Dolný Kubín. Domáci chcú dať šancu zabojovať aj mladým odchovancom, zároveň však majú v pláne zabodovať a podať hodnotné výkony. Už teraz je isté, že Staroľubovňania obsadia v tabuľke 10-člennej prvej ligy konečnú 9. pozíciu.